to je vďaka vašej pomoci. Koncom januára sme boli nútené zavrieť priestory detského Rius centra. Po pandemickej a humanitárnej kríze priniesol rok 2024 ešte väčšie zdražovanie, ktoré nás pritlačilo k tomuto rozhodnutiu. A bohužiaľ nás rok 2025 stavia pre ďalšie ťažké otázky. Budeme musieť našu prevádzku obmedzovať ešte viac. Budeme sa musieť s niekým rozlúčiť. Nechceme sa vzdať! V Baterkárni od roku 2019 tvoríme bezpečný priestor nielen pre ľudí z Trnavy. Dali sme prácu desiatkam ľudí, Zorganizovali sme tu stovky stretnutí, swapov a workshopov. vrátili sme do obehu 10 000 predmetov, usporiadali sme desiatky zbierok pre ľudí v núdzi. Na pokračovanie však potrebujeme vašu pomoc. Práve sme na Start Labe spustili kampaň, v ktorej nás môžete podporiť. Na výber sú aj rôzne odmeny. Vaša podpora umožní, aby sme zachovali pracovnú pozíciu našej kolegyne Mišky. Miška má pod palcom Rius centrum, vedie kurzy šitia a je nevyhnutná pre každodenné fungovanie baterkárne. Taktiež budeme schopné s vašou podporou pokryť aspoň časť rastúcich mesačných nákladov. Takže